uniknúť niekam, kde budeme sami, kde sa nebudeme zaoberať problémami. Takých miest nie je na svete veľa, no viem, že je ukryté v nás. Môj prvý pohľad na teba, krásna spomienka, nezabudnutelne vzácna ako naša prvá zmienka. Že to môžeme spolu skúsiť, že načneme niečo, čo sa za peniaze nedá kúpiť. Áno, hovorím o nekonečnej láske, čo sa nedá prirovnať už pred nahratej páske. Jej priebeh vytvárame sami na pasku bez konca, kde ostane navždy zapísaný. Naša láska je chutná ako miska z ovocí, myslím na teba ráno, večer aj o polnoci. Spočňujem každú chvíľu s tebou, každý výlet polnočný, kedy sa mi pohľad na teba vrie do očí. Chcem cítiť od teba jeden malý bosk, srdce má v tej chvíli vriace ako roztopený vosk. Chcem cítiť tvoju lásku, nikdy nemám dosť, mám otvorenú